smutný? Aj mne sa to stáva. Vlastne stalo sa mi to práve teraz. Prečo? Pretože práve končí náš koncert. Koncert, ktorý vytvorili deti a dospelí, pre deti a dospelí, skrátka pre vás, milí diváci. Že aj vy ste teraz smutní, lebo končíme, nemusí to byť na dlho. Veď keď prídete domov a zapnete si na vašom počítači YouTube, môžete si ktorékoľvek z dnešných videí znova pustiť. Výdobytok techniky. Naša budúcnosť. Ale budúcnosť ľudstva to nie je len technika, ale ľudstvo samo. Takže aj my deti sme budúcnosť. My deti sme svet. O tom spieva tuší Michael Jackson v jednej piesni. Yes, we are the world. Je k tomu krásne video. Pusť ho, prosím. Dobre, spúšťam posledné video a potom už YouTube vypnem. Najprv video We are the world a potom už dovidenia o rok. children.